Dobrý deň. Predstavujem nového redaktora, ani nie tak nový, ale špecialista na zvuk, ktorý pracuje u nás, a to je Peter Midliar, ktorý s nami už dávno spolupracuje v oblasti zvuku, a tentoraz sme sa rozhodli urobiť kvôli výnimočnosti tohto produktu videorecenziu, na ktorej sa dá možno viacej vysvetliť ako v prípade textu. A máme zariadenie, ktoré sa volá Z-Sound D5. Je od spoločnosti Creative a je to zariadenie, ktoré dokáže prehrávať stereofónne z viacerých zdrojov zvuku. Máme tu aj viacero zdrojov zvuku, na ktorých to budeme testovať. Malý MP3 prehrávač, iPod Touch a mobilný telefón, ktorý bude pripojený pravdepodobne pomocou Bluetooth. Tak Peťo, keby si nám teraz ty povedal zo svojej strany, čo si zistil počas testovania, ako to vyzerá? Na trhu je x reproduktorov, ktoré dokážu hrať z počítača, z MP3 prehrávača a tak ďalej, ale v podstate ten produkt je výnimočný v tom, že jednak je dizajnovo veľmi dobre urobený, konštrukčne, je masívny, je robustný, cítiť to, v podstate na poklep to reaguje veľmi dobre, čiže cítiť, že to nie je len taký obyčajný bakelit. Je to drevo? Drevo to nebude, ale bude to určite veľmi dobre vystožený nejaký plastový monolit. No vyzerá to naozaj také odolné, že to asi sa nedá rozbiť. Po krajoch je kov, v podstate reproduktory sú usadené tu, jeden tu, druhý je tu. No a v podstate pointa je asi taká, že Creative napriek tomu, že má veľmi veľa svojich prehrávačov, tak paradoxne vyvinul pre konkurenčné prehrávače od Apple prístroj, ktorý v podstate umožňuje to, že viete prehrávať z toho prehrávača zvuk cez reproduktor, ale spojenie je bezdrôtové. To znamená... Prečo to je úplne normálne. A napríklad aj Philips robí svoje vlastné, podľa mňa veľmi dobré prehrávače, a napriek tomu má celú plejadu zariadení pre iPod. Dnes už tie iPhony majú Bluetooth, ale tie staršie prehrávače, staršie generácie alebo iPody, ktoré v podstate sú len ako prehrávače, tak ten Bluetooth nemajú a v podstate bežný človek nemá ako spojiť bezdrôtovo ten prehrávač s reproduktorom. Čiže v podstate Creative prišiel na trh s takýmto riešením, kde zákazník dostane malý Bluetooth transmitter. Ten v podstate sa buď dá na prehrávač, alebo počas prehrávania je zastrčený vlastne v tej kolíske. Je tu taký plastový úchytok, na to sa vlastne nasadzujú tie gumičky a... To je len opera vlastne. Áno, je to opora. Je to také operadlo pre ten prehrávač. No, čiže buď teda ten bluetoothový vysielač mám zastrčený vo vnútri, alebo mám ho v prehrávači a v podstate dokážem prehrávať hudbu. Ako náhle tam dám vlastne ten prehrávač takto, tak automaticky sa mi ten prehrávač nabíja. A čo sa týka nejakého ovládania tej bedničky, tak v podstate vpredu je dotykové tlačítko na párovanie, čiže ho podržím, vtedy ho dostanem do stavu, že čaká, kým sa s nejakým mobilným zariadením spojí. Potom je tu dotykové ovládanie hlasitosti aj s indikáciou. Je to trošičku o zvyku. Niekedy sa stane, že človek trošičku tým pohne a hlasitosť vybehne v momente na maximum. A niekedy sa naopak stane, že sa človek trošičku dotkne a zbehne to na minimum, chce to trošku cviku, ale dá sa na to zvyknúť. Odzadu je bazreflexový nátrupok, konektor na napájanie, tlačidlo. No, tu je napájací zdroj, to znamená, že bez toho to nefunguje. Je to patent ako k notebookom. V podstate, pokiaľ by to bolo na batérie, tak je to úplne bezdrôtové, ale tá bezdrôtovosť je limitovaná týmto napájaním. A je tu ešte potom vlastne spojenie s niečím, čo nemá Bluetooth alebo nejaké bezdrôtové pripojenie, a to je klasický drôt. Áno, v podstate je tam ešte spätná kompatibilita zaistená tým, že na tej bedničke je odzadu klasický jackový vstup, takže či počítač alebo MP3 prehrávač viete spojiť. Asi podstatná vec na tom je, že ako to hrá. Ako spojenie je jasné, že teda spojenie to vie teda urobiť s rozličnými bezdrôtovými vecami, takisto aj s drôtovými vecami, no a teraz človek chce ako už nejak niečo počuť, že to teda vlastne niečo robí, takže čo mám urobiť, aby to začalo hrať? Zvolím si nejakú skladbu, teraz nám hrá samotný prístroj, samotný prehrávač a teraz chcem si to vypočuť na reproduktoroch. Tento bluetoothový
vysielač zapojíme do prehrávača. No a už to automaticky mi to začne hrať. Netreba v podstate nič párovať. Keď chcem ísť preč, proste to jednoducho vyťahnem stade, vrátim sa. Ten dosah je zhruba 7-10 metrov, čiže... No to vlastne funguje ako diaľkové ovládanie, že teda keď to máš zapnuté, tak vlastne pomocou, že to máš v ruke, tak jasne, iPod je vlastne diaľkový ovládač. Hej. Zdroj zvuku, čiže znova to tam strčím, nemusím nič robiť a za chvíľku sa mi to znova rozohrá. Pokiaľ hýbeš tú hlasitosťou, tak si všimneš, že sa hýba aj tu. Áno, vidím. To je dobré. No, nejaké basy to má. Nejaké basy to má. OK, potom keď to pauznem, tak potom dajme tomu, že chcem prehrávať do zariadenia, ktoré má Bluetooth. Buď teda z notebooku, alebo my tu máme mobil. Čiže idem... Je to teda Nokia N95, ja som povedal. Teraz mi to hrá z mobilu. A teraz dám, že... Teraz idem do menu. No a zvolím si Z-Sound, pripojiť, tuto stlačím tento, mi to začne blikať, tak, už mi to bliká, takže spojené so Z-Sound, D5, ukončiť, späť, idem znova do prehrávania a v podstate už hrám. Tu treba akurát povedať, že nastavenie hlasitosti na tom mobilnom telefóne neovplyvňuje bohužiaľ tú úroveň, ktorá ide z reproduktoru. Čiže je to trošičku obmedzené. Jasne. Na rozdiel od toho iPadu, ale napriek tomu je to fajn. Môžem naraz prehrávať z jedného aj z druhého? Naraz z týchto dvoch zariadení nie, ale viem naraz prehrávať v podstate z jedného z tých zariadení a z analogového. Čiže keď to nemám hrať a v podstate ty keď skúsiš teraz... Takže ja sa skúsim s týmto popasovať. Dobre, už to začína. Keby si skúsil na chvíľu zastaviť. Skúsim. Takže toto je stade to. To už ide stade. Trocha je taký slabší, takže toto je ono, hej? Áno, to je ono. A pokiaľ ho vytiahneš, ja to nechám hrať. Pokiaľ ho vytiahneš, tak bude pochopiteľne hrať iba ten telefón. Jasné. No a taká najdôležitejšia otázka asi bude, že teda ako to vlastne hrá, aká je tá kvalita toho zvuku. Je to niečo porovnateľné s profesionálnou reproduktorovou sústavou, alebo je to skôr také jednoduchšie? To s profesionálnou nie, určite to profesionálne reproduktorové sústavy sú určené trošičku pre iný účel, ale vo svojej triede, v počítačovej triede, respektíve v triede klasických tých komerčných prístrojov je to skôr na tej vyššej úrovni. Hľadiska reprodukcie tých basov, stredobasov, trošičku tie výšky nám tam chýbali, ale v podstate keď sú vyrovnané stredy, tak ešte sa dá s tým zvukom niečo urobiť. Už keď sú tie stredy zlé, tak už v podstate tam tým ekvalizérom toho nič. Čiže ešte tie najvyššie kmitosši vieš trošičku dofarbiť, ale v rámci týchto multimediálnych reproduktorov je to celkom slušné. Okay. To celé to zariadenie vlastne umožňuje prehrávať z rozličných bezdrôtových, ale aj drôtových zdrojov zvuku. Prehráva pomocou externého zdroja. Týmto spôsobom vlastne dosiahnem také lepšie prehrávanie, ako to je z reproduktorov, ktoré sú v takýchto mobilných zariadeniach. Ide hlavne o tú slobodu. V podstate, že dneska človek skôr je taký, že nemá hrať tie káble, tú viazanosť. A keď v podstate mám nejaký ten prehrávač, tak obvykle je dobré, keď nemusím tam mať natiahnuté káble. Dobre. Viac podrobností nájdeme v júlovom vydaní magazínu PC Review. Čo urobíš? Netreba žehliť. Jasné. Čavi.